Zatiaľ, čo v maďarskej Budapešti vyvrcholil domáci európsky šampionát hádzanárov, ženy pokračovali zápasmi československej MOL ligy, hoci situácia s covidom a následné karantény v jednotlivých tímoch výrazne prehovorili do porcie súbojov 16. kola. Dohrávka 11. kola medzi Šalou a Dunajskou Stredou priniesla impozantné hádzanárske predstavenie, ktoré spĺňalo parametre kvality aj atraktívnosti po všetkých stránkach. Nechýbalo mu vôbec nič. Góly, zákroky brankárok, ale najmä dramatická zápletka, ktorú vicemajster rozuzlil až v samom závere. Zatiaľ, čo do streleckej listiny Šale sa zapísalo 10 hráčok, o všetky góly Dunajskej Stredy sa postarala šestica. V 9. minúte vyrovnala Petra Variašiová na 4-4 a po dvoch presných zásahoch maďarskej krídelničky Lízy Šomodi viedli v 11. minúte z Verenky Petra Pčolu 7-5. Následne odpovedala kapitánka Reka Bízik dvoma gólmi a stav bol opäť vyrovnaný. 46 sekúnd pred prestávkou poslala domáce do vedenia skúsená pivotka Martina Tulipánová. V zápätí Šala prišla o vylúčenú Lenku Ratvajsku a 2 sekundy pred klaxónom vyrovnala polčasové skóre na 14-14 ľavoruka kanonierka hostiek Beatrix Elo. V úvode druhej časti z Verenky Viktora Debreho odskočili na 2 góly a tento stav si plus minus udržiavali až do 46. minúty, kedy húževnaté domáce šnúrov troch presných zásahov v podaní Königovej, Štípovej a Takáčovej opäť vyrovnali stav na 22-22. Bývalá spoluhráčka Šalianok Natália Németová im poslala v zápäti gólový pozdrav, no dac v rozlete zastavilo vylúčenie Boglárky Bizikovej. 10 minút pred koncom zariadila vyrovnaný stav Variašiová. O 5 minút neskôr opäť Takáčová, ktorá zrovnávala na 26-26. Dunajská Streda však lepšie zvládla záverečné minúty duelu a víťazstvo 28-26 jej zabezpečili krídelníčky. Najprv sietila svoj 10. gól fantastická Kata Juhoš a víťazné dielo završila v skvelej forme sa prezentujúca kapitánka slovenskej reprezentácie Reka Bízik. Dunajská Streda si tak bez problémov drží tretie miesto v tabuľke. Šala bola po stredajšom dueli 8, keď sa jej nepodarilo zaknihovať tretí triumf v rade. Najlepšími strelkyňami boli okrem 10-gólovej Katy Juhoš, 6-gólová Reka Bízik, 5 gólov pridala Beatrix Elo. Domáce ťahali talentovaná autorka 7 presných zásahov Olivia Štípová, 4 góly pridala Nina Ušiaková, po 3 nastrieľali Petra Variašiová a Katarína Počíková. Sobotnejšie 16. kolo slovenským tímom víťazstvo neprinieslo. Nováčik zo Stupavy hostil Písek, ktorému vzdoroval s obrovským úsilím. 5 minút pred prestávkou sa z Verenky Roberta Popluhára trojgólovou šnúrou dotiahli na 13-15. Do šatní odchádzali s mankom 4 gólov, pričom domáca kanonierka Paulína Bahorecová nastrieľala už v prvej časti 5 zo svojich 7 presných zásahov. V 35. minúte premenila jednu zo svojich 6 sedmičiek 100% na exekútorka Adela Horvátová, zásluhou ktorej sa Stupava opäť dotiahla na 3 góly. Prílišná nervozita ale spôsobila sériu domácich chýb, ktoré Písek trestal nekompromisne a po jeho štvorgólovom úniku viedol v 40. minúte 25-18. Ďalšia trojgólová šnúra sa hosťujúcim hráčkam podarila od 46. minúty a 9-gólový náskok bolo príliš veľké sústo. Napriek tomu sa nováčik nevzdával a sympaticky bojoval až do konca. Počas záverečných 4 minút nedovolili domáce Písku skórovať, pričom oni sami pridali ešte 3 góly, o ktoré sa postarali Ivana Gašpareková, Lucia Kováčová a Nina Palušová. A skorigovali na konečných 27-33. Písek po sobotnejšom triumfe preskočil v tabulke Pražskú Sláviu aj Šaľu a usadil sa na 7. mieste. Najlepšími strelkyňami domácich boli 7-gólová Lucia Kováčová, o gól menej zaznamenala 100% sedmičkárka Adela Horvátová, 4 pridala Nina Palušová. Najlepšou kanonierkou Písku bola 9-gólová pivotka Alena Stelnerová. Šala v priebehu týždňa absolvovala 2 náročné duely. V tom prvom proti Dunajskej Strede prišla okrem oboch bodov aj o jednu z kľúčových hráčok, rýchlonohú spojku Nikolu Ráckovú. A v tom druhom, v sobotu, hostila na domácej palubovke Olomouc, ktorý znova potvrdil, že je remízovým špecialistom. Domáce nezačali tak súverene ako v stredu a od 11. minúty im nevychádzalo nič. Zlyhávali v koncovke, čo prinieslo hluchú pasáž, počas ktorej Olomouc nasúkal do šalianskej siete 5 kúskov v rade, po ktorej viedol v 16. minúte 11-4. Z Verenky Petra Pčolu to však nezlomilo. Snažili sa hrať v útoku na istotu, sedmičky úspešne premieniala Liza Šomodi, do prestávky dokázali stiahnuť manko na 11-16.
Neuveriteľný obrat predviedli húževnaté šalianky v druhom polčase. Hneď od úvodu pritvrdili obranu, čím sa im darilo získavať množstvo lopt a po 10 minútach hry a presných zásahoch Kataríny Počíkovej a Barbory Koenigovej vyrovnali stav na 18-18. Od tejto chvíle narástli Šali, ktorá tradične predvádza modernú a rýchlu hádzanú krídla. Odhodlane bojovala o víťazstvo. A hoci 4 minúty pred koncom posadila Olomouc na koňa gólom Kuksová, Štípová s Variašiovou dokázali odpovedať. Dokonca skvelá Soňa Furgaláková zneškodnila v závere sedmičku, hoci následne z odrazenej lopty inkasovala a bolo opäť vyrovnané. Nádej domácim vykresala v samom závere skúsená Petra Variašiová. A keď to už vyzeralo na šalianskú radosť, 20 sekúnd pred koncom vyrovnala Štepánka Hejlová. Tesne pred klaxónom sa ešte ocitla v šanci pivotka Martina Tulipánová, ale skvelá Michaela Polášková vychytala Olomoucu ďalšiu remízu v aktuálnom ročníku s poradovým číslom 6. Po delbe bodov za remízu 27-27 patrí Olomoucu 6. priečka, Šala je 8. Najlepšími strelkyňami duelu boli 7-gólová Katarína Počíková, 6 gólov pridala Líza Šomodi a 4 Petra Variašiová. V drese Olomouca nastrieľalo po 4 góly kvarteto Kašpárková, Krajčovičová, Kubálková a Jansová. Zvyšné zápasy plánované na sobotu sa pre COVID museli odložiť a dohrajú sa v náhradných termínoch. Nike Handball Extraliga sa po zimnej prestávke vyplnenej domácimi majstrovstvami Európy naplno rozbehne už túto sobotu. V piatok však boli v akcii dvaja jej protagonisti v rámci štvrťfinále slovenského pohára. Prvým semifinalistom sa stal HK Košice, ktorý postúpil bez boja cez prvoligový Martin, ktorý požiadal na základe situácie súvisiacej s covidom o kontumáciu bez sankcií pre klub. Športovo-technická komisia Slovenského zväzu hádzanej Martinu vyhovela a skontumovala zápas v pomere 10-0 v prospech HK Košice. Druhým semifinalistom sa v piatok stal vicemajster z Považskej Bystrice, ktorý hostil nováčika z Bojníc. Aj Bojničania sa boria s nepriaznivým zdravotným stavom kádra a tak na Považie pricestovali s desiatkou hráčov, ktorí napriek snahe a viacerým pekným akciám, pričom dvaja pivoti alternovali na spojke, respektíve krídle, nemali proti favorizovaným domácim šancu. Už v prvom dejstve nastrieľali zverenci Václava Straku do bojníckej siete 24 gólov a v druhom polčase, ktorý odohrala Považsko-Bystrická Omladina, s prehľadom navyšovali svoj náskok. Výkon mladých odchovancov Považskej Bystrice bol ozdobou stretnutia, ktoré sa skončilo vysokým triumfom domácich 41-22. O najväčšiu porciu gólov sa postarali 7-gólový Jozef Hozman, po 6 nastrieľali Ivan Bystrický a pivot Erik Žilinčík. Za Bojničanov najčastejšie skórovali 8-gólový Martin Ďurajka, Vladimír Buvala nastrieľal do Považsko-Bystrickej siete 6 kúskov a Marek Páleš 4. Považská Bystrica sa bude musieť dlhší čas zaobísť bez brankárskej opory Ladislava Kovačina, ktorého operácia ramena sa práve pre situáciu s covidom posúva a zatiaľ nie je jasné, kedy bude opäť k dispozícii. V bráne ho nahradil odchovanec Prešova a brankár košických Crows Matej Vernársky, ktorý už v tomto zápase predviedol naplno svoje kvality. Ďalší dvaja semifinalisti vzídu z dvojíc Prešov Topolčany a Crows Nové Zámky, ktorí odohrajú svoje štvrťfinálové zápasy 2., respektíve 9. februára. Oba súboje môžete sledovať naživo prostredníctvom Nike TV. V útorok 1. februára o 11. hodine vyžrebujú v sídle Slovenského zväzu hádzanej dvojice, ktoré na seba narazia v zápasoch o finále.